Aj Košice si môžu užívať nádej, že v ich meste vyrastie kvalitný 8-dráhový atletický štadión. Vedenie Slovenského atletického zväzu sa stretlo s vedením VUC, s ktorým spoločne plánujú zrealizovať výnimočný projekt. Vzhľadom na to, v akom stave je športová infraštruktúra alebo atletická infraštruktúra v tomto prípade, tak sme sa rozhodli spolupracovať s atletickým zväzom, Slovenským atletickým zväzom na vybudovaní vlastne alebo na renovácii 20 rokov starého štadióna, ktorý sa momentálne nevyužíva, ale pôvodne sa využíval na atletiku. Hovoríme o priestore na alebo bývalom atletickom štadióne na Popradskej ulici, ktorý spolu so Slovenským atletickým zväzom chceme zrekonštruovať. Momentálne sú náklady vo výške 1,3 milióna eur. Hovoríme o 400-metrovom atletickom ováli a hovoríme o tom, že tento atletický štadión by mal byť vo vysokom štandarde, teda keď si odmyslíme divácke hľadisko alebo tribúny, tak v podstate všetko by malo byť na takom olympijskom štandarde, ktorý by vlastne zaručoval naozaj vysokú a kvalitnú prípravu všetkých atletov, ktorí sa budú zúčastňovať alebo budú prítomní a budú športovať na tomto štadióne. Primárne tento atletický štadión by mal slúžiť pre stredné školy a študentov, avšak ja verím, že sa zapoja do športovania aj iné skupiny obyvateľov. Zatiaľ to vyzerá, že na východnom Slovensku by sme mohli mať 4 projekty vo Svite, Spišská Nová Ves, Humenné a Košice. A Košice ako bašta slovenskej atletiky je jedno z najvýznamnejších miest pohľadu našich aktivít a chceli by sme, aby tie podmienky sa tu výrazne zlepšili. Dostali sme už konkrétny projekt, ako štadión by mal vyzerať. Dostali sme informácie o finančnom zabezpečení výstavby aj o nejakom časovom horizonte a na základe toho vidím, že je to na správnej ceste. Tiež som sa dozvedela dnes informáciu, že Košický samosprávny kraj hodlá a má v pláne aj vybudovať atletickú halu, čo je veľmi dobré, pretože druhé najväčšie mesto Slovenska a základňa atletiky si určite zaslúži, aby sme mohli naše krajské majstrovstvá organizovať doma. Obe strany teda deklarujú, že zmluva je podpísaná. O 2 roky by tak naozaj mohol byť sen košických atlétov realitou. My máme podpísanú zmluvu so Slovenským atletickým zväzom. Tá hovorí o tom, že štadión by mal byť postavený do konca roku 2022. Momentálne prebiehajú prípravné práce na projektovej dokumentácii. Potom ešte musí prebehnúť verejné obstarávanie na dodávateľa tejto stavby, potom musí prebehnúť samotná realizácia a potom môžeme hovoriť o kolaudácii. Čiže veríme, že stihneme ten termín do konca roku 2022. Máme podpísanú zmluvu, kde dotácia zo strany Slovenského atletického zväzu pre Košický samosprávny kraj na výstavbu atletického štadiónu by mala byť vo výške 400 000 eur. Prešli sme si, v akom štádiu sú prípravy. Predseda samosprávneho kraja spolu aj so svojím tímom nás uistil, že projekt je životaschopný a idú do neho a sú pripravené aj schválené na ňo finančné prostriedky, čomu sa samozrejme veľmi tešíme, pretože podpora atletiky a výstavby štadiónov práve na východnom Slovensku bola jednou z našich priorít. Aké parametre teda bude mať nový atletický stánok? Bude to samozrejme certifikovaný atletický štadión so všetkými olympijskými disciplínami. A okrem atletiky ho bude využívať aj školstvo, pretože aj oni majú svoje preteky, či už stredoškolské, alebo základných škôl. Takže sa veľmi teším, že budeme môcť, keď už to bude certifikovaný štadión, robiť aj preteky možno medzinárodného charakteru. Ja predpokladám, že budúci rok sa začne, tak aby sme tie naše finančné prostriedky mohli preinvestovať do konca budúceho roku a následne, aby bola celá investícia skolaudovaná do konca roku 2022. Tak toto sú pre metropolu nášho východu naozaj dobré správy. Dúfajme, že snaha nášho zväzu a vyššieho územného celku sa podarí premeniť v skutočnosť. Košice si to určite zaslúžia.